Tak sa teším. Problém s prečerpávaním paliva Škody Fabia VRC odsunul Igora Drotára až na 7. miesto celkového poradia. Igor v rámci Winter Cupu vymenil stabilného spolujazdca Vlada Bánociho, ktorý tu zastával funkciu riaditeľa, a vedľa seba posadil kamaráta Jána Frisika. Ja sa veľmi teším, že som mohol previesť svojho priateľa, ktorého si veľmi vážim, ktorý je v mojich očiach hrdinom, lebo ešte v lete sa nevedelo, či bude alebo nebude žiť. Prežil to. A to je môj darček pre ňo a vidím na ňom, že si to veľmi, veľmi váži, takže som veľmi rád, že som mu mohol robiť radosť. Ďalším Prešovčanom, ktorý sa predstavil za volantom Mitsubishi Lancer Evo 9, bol Martin Múdry. Tomu na sedadle spolujazdca robil spoločnosť Pavol Kočík. Maťo síce s ex-pechovým Lancerom Evo 9 išiel iba druhýkrát, jazdil však dobré, vyrovnané časy, za čo mu patrilo 6. miesto. Prvú petorku uzatváral Peter Deák so Štefanom Leskovianským, ktorí sa v rámci súťaže spoľahli na služby Subaru Impreza GT. A 4. miesto patrilo Martinovi Kočímu s Imrichom Ferencom. Maťo pritom štartoval z Mitsubishi Lancer Evo 9. Aj v jeho prípade však zohral zlú úlohu už spomínaný retardér, keď si za jeho rozrazenie pripísal penalizáciu 30 sekúnd. Nebyť tejto chyby, boli by sa Kočí s Ferencom tešili z jednoznačného víťazstva. Je to zábava, rozhodne sa skracuje tá zimná pauza, čo je veľmi dobré. Je dobré, keď má niekto doma ten tréning a že príde sa tu na ňom pouziť, aj keď bola tu silná konkurencia aj so závodnými autami. Ale rozhodne sa mi to páčilo, bolo to pekné a hlavne ten jeden prekletý retardér, teda vidím, že viacerí sme s tým mali problém, no nie každý ho rozrazil celý. No. Prvú trojicu najrýchlejších uzatvárala dvojica Tomáš Kukučka, Marek Podobník. Posádka, ktorá rastie od súťaže po súťaž, vyzerá, že je už naozaj spolu pekne zohratá. A aj napriek tomu, že ako Tomáš povedal, došli si to do Šalgoviku iba vyskúšať, k cieli im patril nakoniec bronz. 60, znovu dáva 5, úzka. A do cieľ. Opa! Som myslel, že je dole. A ja. Hlavne som si to tu prišiel vyskúšať, troška sa pošmýkať, tuto hlavne preverí tu, aký je každý jazdec presný, ako vie ísť na presno, pretože tu treba, ja stále s chalami srandujem, že treba zatočiť už pred zátačkou, lebo v zátačke už nevyrieši človek nič. Takže sme si tu potrenovali troška tie prejazdy, bolo to hlavne o tom nespraviť chybu, lebo tá sa dala vyrobiť veľmi ľahko a kto ju nespravil, tak ten aj mal výsledok. Tomáš, Srnka, Ondrej prišiel do Šalgoviku obhajovať svoje vlaňajšie absolútne víťazstvo. V tejto snahe mu na sedadle spolujazda pomáhal Martin Markovič, ale aj spoľahlivé Mitsubishi Lancer Evo 9. Aj minulý rok sme začali s druhým miestom, takže ja verím tomu, že to všetko speje takým istým smerom ako minulý rok, takže dúfam, že to vyhráme nakoniec. Minulý rok sa mi zdalo, že to boli kus dlhšie trate, krajšie, ale napriek tomu, že to je prvé kolo, padol nám sneh, takže ja som rád, podarilo som stiahnuť zo 7. miesta na druhé, lebo sme mali pár chyb, kde sme rozbili retardéra, ale napriek tomu spokojnosť. O tom, že sa už aj seriál Liqui-Moly Winter Cup stáva vážnou súťažou, nás presvedčili otec a syn Moznerovci, ktorí v tomto roku odštartovali na ostrom Mitsubishi Lancer Evo 9 z dielní Semerad Rally týmu. Vyplatilo sa. V cieli im patrilo víťazstvo. Semerad doviezol kvalitne pripravené auto, nastavené na sneh, čiže to je asi jeden atribút, ktorý nám veľmi pomohol. Ďalšia vec, že istotne sme mali viac šťastia, pretože na niektorých časoch to nebolo, takže vyhráme. Martin Kočí šiel veľmi rýchlo. Akurát, že trafil retardér aj my, no ale tak my sme ho asi tak až nerozbúrali. Seriál Liqui-Moly Winter Cup pokračuje druhým kolom v polovici januára budúceho roka a samozrejme my budeme opäť pri tom. Zatiaľ dovidenia. Ideme ďalej. Ideme ďalej. A ide ľava 6-7 a prava 8. Túto reláciu vám priniesli Rufa, Lugitrade, Liqui-Moly
Media Racing. Studio Live. Na zdravie skutočným futbalistom. Tým, ktorí majú viac skill ako talentu. Tým, ktorí sa nepotrebujú hrať na Ronaldo. Tým, ktorí idú naplno aj po ťažkom týždni v robote. Na zdravie športovcom, ktorí po zápase nikdy nepijú minerálku. Sorgoň vie, aké je to platiť za prehru aj vychutnať si víťazstvo. Na zdravie skutočným futbalistom. Trvalo milióny rokov, kým sa svet opäť spojil. Telekomunikačný operátor Svan. Strong is what happens when your dreams become reality. Refusing to let the competition define you. Knowing your limits and ignoring them completely. Strong is changing the definition of what's possible. Unleashing the voice of the inner warrior. Finding moments of peace and perfect grace. Strong is having the heart to dream big and the fortitude to live your dreams. Strong is beautiful. Strong is women's tennis. Ľudia chcú vedieť, kto je najrýchlejší. Velikáni bojujú pre ten moment. Každý chce byť najrýchlejší na okolí. Keď zaznie výstrel, zabúdate na všetko. Jediná vec, ktorú máte na mysli, je bež, ako najrýchlejšie môžeš. Byť najrýchlejším mužom na svete, to je ohromujúci pocit. Ste rýchlejší ako ktorýkoľvek človek pred vami. Velikáni športu Usain Bolt. Od zničujúcich rekordných víťazstiev na olympiáde v Pekingu vládne Usain Bolt vo svete atletiky, kráľovnej športov. Nikto pred ním nevyhrával šprinterské súťaže s takou ľahkosťou a suverenitou, nikto tak priepasne nezlepšoval rekordy a neposúval hranice ľudských možností. Usain Bolt prepísal všetko, čo sme sa učili o svetovom šprinte, čo sme o ňom predtým vedeli. Zrevolucionalizoval tento šport, pretože nám sám ukázal, čoho je vlastne človek schopný. Pripadá mi to tak, ako keby pred ním žiadni šprinteri neexistovali. Je to zďaleka najnadanejší bežec, akého som kedy videl. Vysoký, ladný a silný, najrýchlejší muž sveta, na 100 a 200 metrov chce už len jedno. Mojím hlavným cieľom je stať sa legendou. Ak chcem byť legendou, musím vyhrávať jeden rok za druhým a to ma motivuje k tomu, aby som stále pokračoval. A kým bude vyhrávať, jeho vplyv na atletiku bude nesmierny a nezmerateľný.
Je to ťažko vykresliť, slovami sa to ani nedá opísať. On dosiahol extrémne veci, zlepšil svetové rekordy na najvýznamnejších podujatiach a to mnoho športovcov, aj tých najlepších nedokázalo. A potom to zopakoval, dosiahol to, čo nikto pred ním. Stal sa šprintérom, ktorého nemožno zastaviť. Viem, čo ma to stojí síl, aby som zostal na vrchole a to je môj cieľ. Povedal som vám, chlapci, že chcem byť legendou a ak to chcem dosiahnuť, nemôžem sa uspokojiť. Viacerí si však myslia, že Jamajčan už dosiahol svoje, že už teraz ho môžeme považovať za pravú športovú legendu. Keď Arthur Wind zvíťazil v behu na 400 metrov na olympiáde 1948 v Londýne, stalo sa jeho víťazstvo súčasťou jamajskej národnej identity. Hviezdy neskorších desaťročí ako Don Quarry či Merlin Otejová držali tento karibský ostrov rýchlych bežcov a bežkyň v povedomí celého sveta. Od roku 1948 sme mali vždy špičkových bežcov. Jamajka produkovala kvalitu. Jamajčania šprintujú alebo rýchlo behajú od malička. Cítime, že naša malá krajina má už dlhé desaťročia svoj športový pôvod. A neviem, či to máme v génoch, alebo či je to v našej strave, alebo čím to vlastne je, ale viem, že sme jednoducho rýchli. Ostrovná krajina má len 3 milióny obyvateľov, ale v poslednom desaťročí je šprinterskou veľmocou číslo 1. V mužskej stovke vyprodukovali Jamajčania medzi rokmi 2008 až 2011 5 zo 7 najlepších časov histórie. Myslím si, že máme aj vhodné klimatické